Dobrý deň, dámy a páni. Ozývam sa vám zo sídla spoločnosti SCF Grupe. Ja som knieža Ľuboš Volna-Turiansky, ale aj riaditeľ, CEO spoločnosti SCF Grupe. Ozývam sa vám na poschodí. Mám tu na ďalke aj balkón s výhľadom na železničnú stanicu a Malú Fatru. Tu mám finančných žralokov, dvoch žralokov. Vízia SCF Grupe je v Turanoch, vízia v Turanoch je postaviť Vach Park Turany, kde to bude realitný projekt, kde budú aj takéto dva žraloky aj vybudované ako sochy, budú postavené. To je môj taký veľký sen, taká moja vízia, že moje finančné žraloky, že budú pred sídlom spoločnosti, pred Vach Parkom. Takže to je taký môj sen. A chcel by som vám v tomto videu porozprávať, čo by si prijala byť SCF Grupe, o čom by to malo byť. Tak, SCF Grupe je koncipovaná ako moderný bankový a investičný subjekt so silným prepojením na Turany a širší región. Vízia skupiny zahŕňa niekoľko kľúčových pilierov. Obnova historickej Turianskej ľudovej banky. SCF Grupe plánuje oživiť Turiansku ľudovú banku ako inštitúciu podporujúcu lokálne podniky, obyvateľov a komunitné projekty. Banka by mala fungovať na princípoch moderného komunitného bankovníctva, poskytovať dostupné úvery a podporovať rozvoj malých a stredných podnikov v Turanoch. SCF Private Banking, prémiové bankovníctvo pre bonitých klientov ponúkajúce individuálne investičné riešenia, správu aktív a dôraz na udržateľné investovanie. Táto vetva SCF Grupe bude orientovaná na dlhodobé budovanie kapitálu a ochranu majetku s dôrazom na rodinné bohatstvo a medzigeneračné finančné plánovanie. Lokálna mena Turianská koruna. SCF Grupe podporuje vznik a využívanie turianskej koruny ako alternatívne platidlo v regióne. Cieľom je posilniť miestnu ekonomiku, podporiť podnikateľov v Turanoch a vytvoriť silnejšiu komunitnú identitu cez regionálnu menu. Investičné a developerské aktivity. SCF Grupe je finančným motorom projektov v Turanoch. SCF Vach Park Turany. Ekologicky orientovaný rezidenčný a rekreačný areál. Budú tam nájomné byty. Hotel Vach Park Turany. Prvý luxusný horský hotel v Turanoch. Dom zdravia. Moderné zdravotnícke zariadenie so špičkovou medicínou. Turan ELV. Manufaktúra na výrobu elektrických ekologických SUV aut, 50 kuchy a bar, gastronomický koncept prezentujúci lokálne špeciality. Turianská čokoláda, manufaktúra na výrobu prémiovej čokolády. Volna Ľuboš Turany, manufaktúra na výrobu hodiniek. Volna Traditional Mark, manufaktúra na výrobu Trachten a Lederhoser a Dirndl. Tradičné oblečenie mikronárodu Turianske kniežatstvo. Podpora športu a komunitných iniciatív. SCF Grupe investuje do športových a kultúrnych projektov, ako sú Turany MT Bike Cup, a vízia je postaviť SCF Pump Track Turany. Turianská aréna, multifunkčná hala pre ľadový hokej a kultúrne podujatia. Slniečkarské spoločenstvo, podpora komunitného a duchovného rozvoja. Slniečkarské spoločenstvo bude pod evanjelickou cirkvou, bude taká odnož evanjelickej cirkvi. Medzinárodná expanzia a strategické partnerstva. Cieľom SCF Grupe je vytvárať medzinárodné investičné aliancie a prinášať do Turian zahraničné investície, ktoré podporia miestny rozvoj a inovácie. SCF Grupe sa tak stáva nielen bankovou a investičnou inštitúciou, ale aj hnacím motorom rozvoja Turian. Kombinujú moderné financie s lokálnou identitou a udržateľnosťou. Nájdete to na tieto moje vízie, moje nápady a veľké sny, obrovské sny na stránke www.scfgrupe.com
www.pageride.eu. Tam nájdete to, čo chcem tu vybudovať. Ja viem, že je to náročné, že bude to na mnohé roky. Ja viem, že som psychiatrický pacient, napísali mi aj, že mám zmeniť doktorko lieky. Ja viem, že nie všetkým sa zavďačím, nie každému sa páči moja tvorba. Viem, že mám moc obrovské sny, ale ja si verím. Ja verím, že aj blázon môže byť úspešný, že to dokážem. Že keď budem veľmi chcieť a snažiť sa a tvoriť, tak ja pri sebe privolám takých ľudí, ako som ja, takých mojich žralokov, aspoň jedného mojho žraloka, ktorý mi nájde ďalších klientov. Ja tomu verím. Takže dúfam, že sa to splní. Budem robiť všetko preto. Budem dávať takéto videá, budem lákať nejakých tých investorov do tohto mestečka Turany. Takže držte mi palce. Takže toto je o SCF grupe. Nájdete ho na stránke, na webovej stránke SCF grupe. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, že využijem môj statív. Dúfam, že sa vám video páčilo, že dáte mi like, odber a že budete ďalej sledovať moje videá. Prajem vám pekný deň. Dovidenia.